Život a odkaz svätého Vincenta de Paul sprítomňujú po celom svete jeho nasledovníci, misijní kňazi známi ako Vincentíni alebo Lazaristi. V Lúčenci si svojho zakladateľa spolu s veriacimi pripomenuli počas niekoľkých dní. Vincentíni pôsobia ako správcovia farnosti Lúčenec Lúbanisko. Program venovaný svätému Vincentovi de Paul začali deviatnikom, pokračovali litániami a završili slávnostnou svetovou mšou. Svätý Vincent, ja by som ho nazval, že influencer takej milosrdnej, aktívnej lásky, ako sme aj sa snažili uvažovať pri svätej omši, tak on bol naozaj svetový unikát, sa mu podaril práve v mnohých odvetviach, či už čo sa týka sestier Vincentiek, že je to prvá rehoľa, ktorá nie je klauzurovaná, že sú aktívne, činné vo svete a potom naozaj to široké spektrum aktívnej, ale konkrétnej pomoci bližnému a núdznemu človeku. Najviacej ma oslovila tá láska k tým najbiednejším ľuďom. No a je to aj taká výzva pre dnešné časy, že vlastne my si všímame iba tých bohatých, ako zbohatnúť. A tých ľudí, ktorí sú trošku biední alebo úplne biední, tých si ako si nevšímame. Tiež ma oslovila taká mnohorakosť foriem pastorácie, taká angažovanosť v rôznych smeroch a taká rozsiahlosť toho jeho diela, ktorá je veľmi aktuálna aj dnes a ktorú vlastne nám prišiel pripomenúť aj Svätý Otec. Vo farnosti pribudla aj relikvia svätého Vincenta. Na požiadanie nášho otca provinciála Tomáša Brezányho sme ju ako farnosť aj miestna komunita misijnej spoločnosti dostali, aby nás svätý Vincent chránil. Na záver svätej omše kňaz udelil aj slávnostné požehnanie relikviou.